priatelia, takže cestujeme na ostrov Vír. Ako vidíte, nejakých 50 km sme od ostrova Vír, tak som to začal natáčať. Konečne sa nám uvoľnila aj cesta, zápky boli, ale letíme na ten ostrov. Vidíte sem vodičov, ktorí sme zodpovední, idú v jednom kruhu, pomalšie ako by mali, to chceli obehnúť. No tu je rampa, zaplatili sme posledný poplatok a letíme na ostrov. Nejakých 25 km od rampy a sme na ostrove Vír. No a už zajtra vám potom budem posielať, ako je na ostrove. Dneska sa ideme len ubytovať, niečo variť, zjesť. No a zajtra prakticky celý deň budem kamerovať, budem s rodinkou, budeme popíjať, partia. Takže sa vidíme. Tu na akurát potom sme šli ešte cez ten slavný most. Za chvíľu tu budeme mať. No a každý rok sem chodím, každý rok na tento ostrov. Mne sa to veľmi páči, takže nie, prečo by som to mal meniť. No a tu nájdeme cez ten ostrov, cez ten most vlastne na ostrov, tak. No a prakticky sme na ostrove Vír. Je to spojené s mostom, no a my už letíme na to naše bývanie. 80 metrov od mora, krásny výhľad, takže vidíme sa zajtra, držte sa. Čau, čau.